u ďalšej epizódy z Minecraftu. Tentokrát to bude špeciálny diel z Minecraftu. A kvôli čomu? No viete, lebo tu bude špeciálny diel z Minecraftu. No, dáme si svet Big City. Tak ideme na to. Play. Tak ideme na to. Dal som play. Ideme na to. Dajte like, odber a sonček, aby ste mali, aby som mal čo najrychlejšie 100 odberateľov. Ideme na to. Vidíte, že aj tam na zvorku už chtěli naštartovaný grill. Super, dajte mi like, odber a sonček, keď chcete ďalší diel z Minecraftu. No, ťažko sa mi ovláda táto hra. Tak, super. Super. Keď sa otvára tá brána, tá na ďalkové, tak tam pri tom pôjde. A tam vnútri? Tento bol tu na začiatku. Tam bol kopec trávy a... Prepačte za reklamu. Prepačte. Prepačte za reklamu. Je mi to ľúto. Však sa to... Tak. Tak super. To je všetko z tohoto videa. A ahoj.